Milá pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, vypočujte slova písma svätého, tak ako sú zapísané v 4. knihe Mojžišovej v 13. a 14. kapitole nasledovne. Avšak Káleb utišoval ľud, reptajúci proti Mojžišovi a hovoril: smelo vystúpme hore a zaberme krajinu, lebo ju určite premôžeme. No mužovia, ktorí s ním vystúpili hore, hovorili: nemôžeme vystúpiť hore k ľudu, lebo je mocnejší ako my. A pustili medzi Izraelcov zlý chýr o krajine, ktorú preskúmali. Krajina, ktorou sme prešli, aby sme ju preskúmali, je krajina, ktorá zožiera svojich obyvateľov a všetok ľud, ktorý sme v nej videli, je obrovského vzrastu. Tam sme videli obrov, anákovcov z obrov. Pripadali sme si vo vlastných očiach ako kobylky a takými sme sa zdali aj im. Avšak Jozua syn Núnova, Káleb syn Jefuného, z vyzvedačov, ktorí preskúmali krajinu, si roztrhli rúcha a vraveli celému zboru Izraelcov: krajina, ktorú sme prešli, aby sme ju preskúmali, je mimoriadne dobrá krajina. Ak bude mať Hospodin v nás záľubu, dovedie nás do tej krajiny a dá nám ju. Krajinu, ktorá oplýva mliekom a medom. Len sa nebúrte proti Hospodinovi. A nebojte sa ľudu krajiny, lebo bude našim chlebom. Odišla od nich ochrana, ale s nami je Hospodin. Nebojte sa ich. Keď celý zbor hovoril, že ich treba ukameňovať, ukázala sa všetkým Izraelcom sláva Hospodinova vo svetostánku. Amen. Toľko je slov písma svätého. Milé sestry, milí bratia, vstúpili sme do nového roku 2022. Čo môžeme v tomto roku my očakávať? Čo nám prinesie? Ako bude prebiehať boj s pandémiou? A ako táto pandémia poznačí naše rodiny, našu prácu, život v našom cirkevnom zbore, našej spoločnosti a naše vzájomné vzťahy. Bude už všetko inak, alebo sa nejakým spôsobom ešte vrátime k tomu spôsobu života, ako sme ho poznali pred pandémiou? A zvládneme všetky situácie bez újmy, alebo nás čakajú aj prehry a straty? Podobné otázky si kedysi kládli aj Izraelci, keď doputovali k hraniciam zasľúbenej zeme a chystali sa ju zaujať. Mojžiš vtedy vybral z každého kmeňa jedného muža a poveril ich, aby preskúmali kanánskú krajinu. Mali zistiť, aká to je krajina. Ešte nikto v tej krajine z nich nebol. Aká je to krajina? Akí ľudia tam bývajú? Sú silní? Alebo slabí? Je ich veľa alebo málo? Bývajú v stanoch tak ako my? Alebo majú opevnené mestá? Je tam úrodná pôda alebo planá? A rastú tam stromy? A prinieste aj niečo z úrody. Na ukážku. A tak po 40 dňoch sa vyzvedači vrátili z prieskumu v kanánskej krajiny a priniesli plody zeme, ktoré svedčili o tom, že tá zem oplýva medom a mliekom, že to je veľmi úrodná zem a bohatá krajina. Ale ľud, ktorý v nej býva, je mocný. Mestá majú opevnené, veľmi silné. Videli sme tam aj obrov. A my sme si pri nich pripadali ako kobylky a takými sme sa zdali aj im. My tam nemôžeme ísť. My nemáme na to, aby sme tú krajinu zaujali. Sú mocnejší ako my. A keď to Izraelci počuli, čítame si, že začali veľmi nariekať a žalostiť. A začali si hovoriť, kiež by sme boli pomreli v Egypte alebo na púšti. Prečo nás Hospodin vedie do takejto krajiny, aby sme padli mečom
Aby sa naše ženy a deti stali korisťou. A tak rozmýšľali o tom, že si ustanovia spomedzi seba vodcu a vrátia sa naspäť do Egypta. A vtedy vystúpia dvaja z tých 12 vyzvedačov, Jozua a Káleb, a utišujú reptajúci ľud proti Mojžišovi a hovoria: smelo vystúpme hore a zaberme krajinu, lebo ju určite premôžeme. Je to mimoriadne dobrá krajina. Ak bude mať Hospodin v nás záľubu, dovedie nás do tejto krajiny a dá nám ju. Len sa nebúrte proti Hospodinovi. A nebojte sa ľudu krajiny, lebo od nich už odišla ochrana, ale s nami je Hospodin. Keď celý zbor hovoril, že treba Jozuu a Káleba ukameňovať, vtedy sa ukázala sláva Hospodinova všetkým Izraelcom vo svetostánku a oni od tohoto zámeru upustili. Bratia a sestry, títo rebelujúci ľudia zažili zázračné vyslobodenie z Egypta, z otroctva. Zažili zázračné vyslobodenie z ohrozenia egyptskou armádou, ktorá ich prenasledovala a ich obklúčila. A Pán Boh ich zachránil. Zažili prechod suchou nohou cez Rákosové more. Ale egyptská armáda sa v tom Rákosovom mori utopila. Na púšti dostali vodu. Zo skaly jedlo aj meso. Veľakrát sa presvedčili, že Pán Boh je mocný, že ich ochraňuje, že im pomáha, že im dáva to, čo im sľúbil. Mohli sa spoľahnúť na jeho vedenie, na jeho slovo. A teraz, keď prešli púšťou a doputovali na hranicu zasľúbenej krajiny, dostali strach a podľahli panike. Jozua s Kálebom ich povzbudzujú a pripomínajú im Božie zasľúbenie. Nebojte sa ľudu krajiny, lebo s nami je Hospodin. Len sa nebúrte proti nemu. Odmietnúť vstúpiť do Kanánu znamená nedôverovať Hospodinovi. Pohrdnúť jeho vedením. Hovorili si, veď 10 z 12 vyzvedáčov nám neodporúčajú vstúpiť do Kanánu. Väčšina sa predsa nemôže mýliť. Aj my si často povieme: viac hlav, viac rozumu. Ale keď sa jedná o Božie zasľúbenie, tam väčšina nerozhoduje. Tam platí to, čo Pán Boh povedal a zasľúbil. A Boh si za svojim slovom stojí. Bratia a sestry, zasľúbenia nefungujú automaticky. Každé zasľúbenie, to je šanca. My vieme, že šanca sa dá premárniť. Poznáme to zo športových zápasov. A Izraelcom, ktorí doputovali až na hranicu zasľúbenej krajiny, ale nedôverovali Božiemu zasľúbeniu, že Hospodin ich povedie a krajinu im daruje. Preto museli na hranici zasľúbenej krajiny sa otočiť, ísť späť do púšte a stráviť nasledujúcich 40 rokov putovaním kvôli tomu, aby všetci tí, ktorí neverili, za ten čas na púšti vymreli a z tej generácie, z toho obrovského množstva ľudí, vošli potom do zasľúbenej krajiny len tí dvaja, Jozua a Káleb zo staršej generácie a potom tá mladá generácia, ktorá vyrástla na púšti a naučila sa dôverovať Hospodinovi. Tento príbeh mám mimoriadne rád. Často naň myslím. Tento príbeh nám všetkým pomáha žiť. Tento príbeh nás stavia na nohy, tento príbeh nám daruje odvahu, smelosť. Hoci sa odohral pred 3200 rokmi, je stále aktuálny a má čo povedať nám i dnes. Každý z nás má svoju skúsenosť s Bohom. Aj my sa modlíme,
aj nás Pán Boh vypočul. Aj nás Pán Boh obdaroval mnohými darmi, materiálnymi aj duchovnými. V Kristovi nás prijal za milované Božie deti. Daroval nám duchovnú rodinu, tento cirkevný zbor. A ja verím, že sa tu cítite dobre a chodíte radi. Vykročili sme do nového roku. Vykročili sme do neho s nádejou, že s Božou pomocou zvládneme aj všetky tie najnáročnejšie úlohy a výzvy, ktorým budeme čeliť, alebo vstupujeme doň s pochybnosťami a obavami. Aj pre nás platia tie slova, nebúrte sa proti Hospodinovi. Čo znamená búriť sa proti Hospodinovi? To znamená pochybovať o Božom slove, o Božích zodpovedách. Nebrať ich vážne, alebo nepočítať s nimi vo svojom živote. Nepremýšľať o nich, neriadiť sa nimi. Keď zaujmeme takýto postoj, tak vtedy sa vzdialujeme od Boha a od jeho požehnania. Ale ak dôverujeme Božiemu slovu a ono je svetlom na našej ceste životom, potom sa v každej situácii môžeme s dôverou oprieť o Boha a spoľahnúť sa, že nás povedie, že nám na každý deň dá toľko síly a toľko múdrosti a toľko odvahy, koľko budeme potrebovať. Božie požehnanie je to, čo nás vnútorne obohacuje, ale nám nespôsobuje zármutok. A dnes, tretí deň po sebe, zišli sme sa na prahu nového roku na týchto službách Božích, aby sme s Božím slovom a modlitbou vykročili do nového roku. S dôverou v Božie zasľúbenie, že tí, čo očakávajú na Hospodina, dostávajú novú silu. Znášajú sa na krídlach ako orly. Bežia a neslabnú. Chodia a neustávajú. Tak budeme vstupovať, bratia a sestry, do každého nového dňa. A máme zasľúbenie Pána Ježiša, ja som s vami po všetky dni. Nikdy nie sme sami. V každom okamihu nášho života je s nami celá Svätá Trojica. A to je naša radosť, nádej aj útecha. Vďaka Bohu za to. Amen. Modlíme sa. Pane Bože, ďakujeme Ti, že Ty nás neopúšťaš, ale kráčaš s nami, s našim životom. Vyznávame, že sú chvíle, keď sa bojíme a máme strach, keď sú naše pochybnosti väčšie ako dôvera v Teba a v Tvoje slovo. Ale Ty sa nás ani vtedy nevzdávaš, ale nás svojím Svätým Duchom povzbudzuješ, aby sme v sile viery prekonávali aj náročné úseky na ceste nášho života. Pre Ježiša Krista si nás zamiloval ako svoje deti. Pre Neho sa k nám skláňaš so svojou láskou a milosťou. Ďakujeme Ti za všetko požehnanie, ktoré si pre nás pripravil aj v tomto roku. Chceme Ťa oslavovať svojimi slovami aj celým našim životom. Vypočuj nás, keď spoločne k Tebe voláme Oče náš, ktorý si v nebesiach. Posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. A odpusť nám viny naše. Aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.